teraz čo mám povedať? Zdravím alebo... Tak vítam fanúšikov mužského hádzanárskeho klubu HKM Šala pri tomto videu. Dnešným respondentom bude Viktor Sapu, tradičná šalianská tvár. Viktor, vitaj. Ďakujem, ahoj. Tak rovno začneme. Na začiatok sa ťa opýtam, kto a kedy ťa priviedol k hádzanej, akým si mal dôvod, aby si to začal robiť? S hádzanou som začal na základnej škole. Po neúspešnej anabázi v jude som začínal ako judista a nenaplňal ma ten šport, potreboval som viac pohybu, tak som sa dal na základnej škole na hádzanú a k tomu ma priviedol pán Gelien, učiteľ, náš telocvikár, a potom som postupne prestúpil do HC Štiarbnové Zámky ako mladší žiak. Tam sa ma ujal Miky Kučera, takže to boli asi moje začiatky. Začal som ako pivot, lebo moje pohybové danosti boli na bode 0 až nižšie, takže tam ma uložil a tak nejak postupne som sa vyvíjal. Prešiel si aj nejakými mládežníckymi slovenskými reprezentáciami? Prešiel som, bol som vo výbere kadetov a juniorov, takže aj tam s tým mám skúsenosti a bolo to zaujímavé určite. Divákov by možno zaujímalo, kedy bol tvoj prvý extraligový štart, po prípade prvý gól. Pamätáš si na to? Pamätám si na to, bolo to ešte v Hilke, mal som asi 16, niečo pred 17 a bolo to proti HC Župy, samozrejme plná hala, neopísateľný pocit. Tam ma to tak naštartovalo, že asi toto je to, že toto ma bude naplňať. Si odchovanec Nových Zámkov teda, určite si tam zažil veľa dobrých aj zlých okamihov. Spomínaš si na nejaké dobré, také tie najlepšie a také najhoršie? Tak boli to super časy. Tam sme hrali, hovorím, 5 rokov tú Hilku, kde bola plná hala. Každý zápas, bolo to neskutočne silná súťaž. A podmienky sme tam mali vytvorené veľmi dobré, takže bolo to proste super. S Novými Zámkami ste boli pravidelne každý rok úspešní, ale ste to teda dotiahli stále len na ten bronz. Čo chýbalo tomu, aby ste to zlomili, povedzme, na to finále? Tak, my sme si už tam hovorili už po tej 6. bronzovej medaile, že sme asi zakliatí. A všetko sme podradili, aj vedenie, aj hráči, aj tréneri k tomu, aby sme už konečne išli do toho finále. Aj sa nám to podarilo v prvej časti súťaže, tam sme vyhrali súťaž. A išli sme z dobrého 2. miesta, ale hovorím, v tom play-off sme dostali silný Hlohovec, ktorý nám ukázal, ktorý prvý zápas doma sme nezvládli, tam nás rozbili o 16 gólov. A tým sme sa pripravili o tú výhodnú pozíciu, to domáce prostredie, a potom už Hlovec si to obhájal doma, takže tam bol taký, to je taká nepríjemná chvíľka, že už každý čakal, že konečne by sa to mohlo zlomiť a tam sme akurát, tam sa to nezlomilo, no a tak skončili, ako skončili opäť 3., 7. krát a potom ešte 2 krát. Čiže mám 9 strieborných bronzových medailí so Zámkami a jednu tuto v Šali, takže 10 je to dokopy. Tá už pribudla, hej. Tá už pribudla. Na aký taký možno najlepší zápas, čo si odohral v Nových Zámkoch, si spomínaš? Možno kde si dal najviac gólov, alebo najkrajší gól, alebo nejaký dôležitý gól? Hrali sme medzinárodnú súťaž EHF, tam zápas s Nordhornom, čo vtedy v tej dobe bol tretí v nemeckej Bundeslige. Hrali tam hviezdy ako Lubomír Vraneš, Gencel v bráne, takže to bol asi môj najväčší zážitok s Novými Zámkami. Keď už sme sa bavili o tých mládežníckych reprezentáciách, hral si teda aj v seniorskej slovenskej reprezentácii. Ako si spomínaš na to obdobie? Povedzme aj na nejaké zápasy, góly dôležité, na nejakých tých najlepších spoluhráčov. Tak, mám pár štartov za seniorskú reprezentáciu a hral som aj pár kvalifikácií, ale neboli to nikdy také dôležité zápasy, pretože na mojom poste bola nenormálna konkurencia, to treba povedať. Tam v tej dobe boli na svetovej úrovni Martin Straňovský aj Radoslav Antl, čiže tam bolo dosť ťažké sa presadiť, ale hovorím, pár šancí som dostal a najviac, čo mi tak utklo v pamäti, bol zápas asi s Chorvátskom. Zadare, kvalifikačný zápas, kde som dostal šancu hrať od začiatku zápasu a 6 000 ľudí, takže to bol tiež taký zážitok.
Super. Nebál si sa toho, keď si vychádzal na polubok? Tak, bál som sa trošku toho, ale v momente, jak zapískal rozhodca, tá tréma opadla. Už si bol snažil koncentrovať na seba. tak, správne. Teda prestúpil si v 2014 do Šale k nám. Ako sa zrodil tento prestup? Ako prebiehali rokovania? Povedzme, kto dal taký prvý kontakt? Taký prvý kontakt zavolal mi Jožko Klačko, prezident klubu, že je tu taká možnosť, že by chceli hrať extraligu a doplniť káder, či by som nebol ochotný. A ja v tej dobe som nemal akurát dobré obdobie v Nových Zámkoch. Nejaké veci sa tam pokazili, aj vzťahy, aj klub mal nejaké problémy. Takže vtedy som sa rozhodol a hneď po prvom rozhovore s Jožkom Klačkom som vedel, že nechce byť Čala len do počtu, ale sú tu veľké ciele. Takže hneď som pri prvom alebo druhom stretnutí som na to prikývol a dohodli sme sa. Presne toto som sa chcel spýtať, že keďže Šala bol relatívne mladý tím a bol to nováčik ligy, tak čo ťa tak presvedčilo ísť do neznáma, hej? Z tradičného klubu, povedzme, tradične úspešného do toho nováčikovského mladého tímu, povedzme. Bola to taká výzva pre mňa. Hovorím, v Zámkoch som strávil celý život a už aj na sebe, aj na mojich výkonoch už som stagnoval. Potreboval som nejakú výzvu, nejakú zmenu a v Šali sa to aj podarilo. Bolo to ťažké, ten prvý rok to bol fakt oťukávačky, klub si musel zvyknúť na iné podmienky, vytvoriť tie podmienky hráčom, tréningový proces a tak ďalej. Takže prvý rok bol taký nebol som s tým spokojný, ale zas na konci to dobre dopadlo, skončili sme 5. Takže ako nováčik sme miešali vodu, čo bolo super. Čo sa nikomu predtým nepodarilo, okrem Prešova samozrejme. No. Aké sú podľa teba, čo sa týka klubov, rozdiely medzi Novými Zámkami a Šalou? Čo lepšie funguje tu, čo lepšie fungovalo tam, povedzme? Vieš to takto zhodnotiť? To je ťažko sa to porovnáva, pretože Nové Zámky, ako hovoríš, je to tradičný klub. Je tam neskutočné zázemie, čo sa týka mladých hráčov, výchova, práca s mládežou, je tam dlhodobá, na vyše 20 rokov. Je tam spolupráca so základnými školami, takže ten prílev domácich hráčov je tam strašne veľký. To je asi najväčší rozdiel. A je to samozrejme hala, kde Nové Zámky majú len pre seba halu, kdežto tu sa musia zmestiť do toho 2 kluby. Takže tam vidím rozdiel, ale zase na druhej strane v Šali sú vytvorené super podmienky, čo sa týka materiálneho zabezpečenia a všetko okolo toho. Takisto finančné možnosti sú tu trošku inde ako v Nových Zámkoch, takže z toho hľadiska je Šala určite lepšie, ale hovorím, pracuje sa na tom. Sme mladý klub, 4 roky v extralige, pracujeme na tom, aby sme sem dotiahli tú mládež a je to na dobrej ceste, si myslím. Jasné, keď už si spomenul teda tú mládež, tak Viktor je aj trénerom mladšieho dorastu tu v Šali. Čo hovoríš aktuálne na ten svoj káder? Jasné, museli sme ten dorast vybudovať, alebo teda celú tú mládež úplne od piky, ale teda už sme teda zaznamenali nejaké úspechy v druhej lige. Aký máš na to názor? Čo treba zlepšiť určite? Tak musím povedať, keď som dostal tých chlapcov, keď som ich zobral, bolo to strašné. Tí chlapci, niektorí hrali hádzanú rok, niektorí 2 roky prešli z futbalu na hádzanú, takže ten pohyb tam nebol, nie sú tam tie návyky, ale postupne hovorím, veľmi ich zdobí to, že chlapci sa chcú zlepšovať, chcú na sebe pracovať, aj keď možno sami tušia, že tie tradičné kluby, ktoré hrajú prvú ligu a tak, že sú na tom lepšie, ale postupom času sa zlepšovali a hovorím, minulý rok mali úspešný, predtým rok mali úspešní chlapci, takže je to fajn, len hovorím, problém je s tým počtom, lebo strašne malý príliv detí máme a to je asi najväčší problém. Áno. Keď už sme pri tej mládeži teda, nemusíš menovite, ale skús sa nejako vyjadriť, má niekto z mládežníkov šancu presadiť sa do prvého tímu, či už ako opora tímu, alebo minimálne súčasť? Nerád menujem, ale nedá mi nespomenúť 3 mená. Sú to veľmi šikovní chlapci, je to mladý Jakub Gera, ktorý už od začiatku letnej prípravy trénuje s mužmi, takisto Patrik Moravec a
tiež trénuje od leta s mužmi a čakajú na svoju šancu. Potom tam máme veľmi šikovného v mladšom doraste Martina Lužicu, ktorý má 2 metre, ideálne postavovo vybavený, aj fyzický fond má dobrý, ktorý si myslím, že do takého roka, budúcu sezónu už musí trénovať s mužmi a opäť čakať na tú šancu. A nemám strach, lebo sú tam aj ostatní, aj mladší, šikovní hráči, takže nastavené to je dobré, len hovorím, musia vydržať a čakať. Jasné. Vrátim sa teraz trošku k seniorskému tímu. Takou zaujímavosťou je, že si za Šalu strelil aj prvý gól v Extralíge historicky, aj 1000 gól, čo teda určite sa zapíše do kroniky klubu. Nejak si to aj uvedomuješ, alebo uvedomoval si to v danom okamihu? Ten prvý gól, v tej danej situácii som si to vôbec neuvedomoval a neraz spomínam na ten zápas, lebo to bol historicky prvý zápas v Extralíge v Šali a prehrali sme doma s Lovcom o 22 gólov, čiže nebolo to vôbec čo z našej strany úvod a ten 1000, pravdu povedať, neviem, proti komu som ho strelil. To bolo v Považskej Bystrici, sa to hralo v rámci Extraligy. Hej, nerobím si statistiku, takže... Jasné, takže OK. Spomínal si teda už, že prvú sezónu v Extralíge sme zakončili na 5. mieste. Áno. Historicky veľmi dobré. Skúsme tú ďalšiu sezónu, to znamená 2 roky dozadu. Skončili sme bronzový, ako by si zhodnotil tú sezónu? Od začiatku, povedzme, až po koniec. Tak tá sezóna samozrejme. Nezačali sme opäť dobre. Očakávania boli väčšie, lebo vedenie aj ľudia už potrebovali nejaký úspech, boli hladní po úspechoch a taký tichý cieľ bol 3. miesto, čo sa nám aj podarilo, chvála Bohu, ale hovorím, tá sezóna, doplňal sa káder počas sezóny, čo tiež nie je ideálne, ale na konci vyhrali sme pár dôležitých zápasov a som rád, že sa nám to podarilo a to bolo opäť, hovorím, obrovský úspech. 3. miesto v tej konkurencii, čo vtedy bola, bol taký malý zázrak, by som povedal. Tým pádom, že sme sa umiestnili na 3. mieste, tak sme získali aj právo štartovať v Challenge Cupe, čo je 3. pohár v hierarchii európskych pohárov. To znamená, že minulú sezónu štartovali sme Challenge Cupe, obsadili sme 2. miesto. Ako by si zhodnotil tú sezónu? Tá sezóna bola veľmi náročná, čo sa týka, lebo ako hovoríš, sme hrali ten Challenge Cup, mali sme 2 ťažké domáce zápasy s kosovským tímom. Potom sme chytili St. Gallen, čo si myslím, že je špičkové družstvo. Dokázali sme cez nich postúpiť. No a 3. zápas, čo sme mali, bol holandský Hariap, ktorý skončil tak trošku nešťastne pre nás, lebo Liga, pohár je slovenský pohár, to sa odrazilo na našej kondičke. Myslím si, že tam ten domáci zápas sme nezvládli. Čo sa týka šírky kádru, nemali, kondične sme asi odišli. To je môj osobný názor. No. Ja sa ešte vrátim k tomu St. Gallenu. Ten domáci zápas, domáca výhra, pred rekordnou návštevou zhruba 1600 ľudí. Ako si ho vnímal? Bolo to nervózne, keď si videl, že toľko ľudí je v hale, očakávania boli veľké, klub, proti ktorému ste stáli, je slávny, v Európe, známy, silný. Ako si to vnímal, keď ste vyhrali? No, pred zápasom, keby mi niekto povedal, že vyhráme o 3 góly, tak by som povedal asi, že nech navštívi lekára. Ale ten zápas bol z našej strany excelentný. Čo sa týka výkonu, čo sa týka nasadenia, bojovnosti a samozrejme ľudia majú na tom obrovskú zásluhu. Došla plná hala, 1600 ľudí, ako hovoríš, a to ženie to hráča aj to družstvo dopredu a vytvorili neskutočnú atmosféru. To bol fakt veľký zážitok. Hrať. A teda tú sezónu sme zakončili na tom 2. mieste, takže jednoznačne to asi bola najlepšia sezóna Šale v Extralíge, v histórii Extralígy. Napriek tomu, že teda sme smolne vypadli s týmom Hariap, ale bola zakončená celkom dobre, keďže Prešov zdolať v jeho forme asi nie je, Boh vie čo. Myslíš si, že mali sme naviac, alebo asi teda v tom Challenge Cupe v Extralíge sme dosiahli pravdepodobne maximum v tej sezóne? Hej, súhlasím s tebou, v tom pohári sme mohli ísť ďalej, to ale bohužiaľ taký je život, proste taký je športový život, že
proste raz sa ti darí, raz nie, potom dojde kríza a nám akurát ten zápas Hariapom nevyšiel. Čo sa týka toho druhého miesta, tam od začiatku sezóny sme išli fakt ako jeden tým, sme šlapali a vygradovalo to v tom play-off, kde sme vyhrali 4. zápas to Polaskou Bystricou, takže tam nám padol aj ten kameň zo srdca, že sme sa dostali do toho finále. Áno, bolo by to určite dôležité, hej, ani jeden tým by nemal čo stratiť v tom poslednom zápase, keby to nevyšlo. Samozrejme, tam to by bol veľmi ťažký zápas, takže ten 4. zápas Považskej Bystrice sme išli fakt na život. Tak tá sila družstva, aj party, aj všetko tak sadlo a sa nám to podarilo ísť do toho finále. A to finále, viete, s Prešovom, Prešov je trošku inde v možnostiach, aj vo všetkom, takže tam to skončilo 3-0. Mohli sme ich potrápiť trošku viac, ale už tam bola už druhé miesto v suchu, tak už... Jasné. Už sa každý čakal na koniec sezóny, na oslavy. Áno. Dobre, poďme teraz trošku do súčasnosti. Zaznelo z tvojich úst aktuálne aj slovo kríza. Takú menšiu možno teraz zrovna prežívame. Sezóna začala dobre. Vyhrali sme 5 zápasov z 5. Teraz aktuálne však ťaháme šnúru 3 prehier. V čom vidíš takú príčinu, alebo prečo sa to deje? No keby, že viem, prečo sa to deje, tak pracujeme na tom všetci, keby vieme, aby sme ju odstránili. Ale nemyslím si, že je to kríza, alebo čo, proste nám nevyšli 3 zápasy. To treba brať tak. Potom teraz sme vyhrali ťažký posledný zápas na EŠKP, kde sme hrali dobre a myslím si, že na tú krízu, každý zabudne. Máme na to ešte čas, je to základná časť. Na stavbe to môžeme odstrániť. Takže je to chybička krásy, ale ktorú si nemôžeme samozrejme dovoliť v play-off. To je dôležité pre nás. Áno, presne tak. Tam už je menší priestor na záchranu. Tak. Povieš nám, aké ste si dali predsezónne nejaké ciele interné, či už v kabíne, alebo povedzme so sponzormi a s prezidentom klubu? Tak náš cieľ je prvá 4. A samozrejme ten interný cieľ máme chalani postavený v kabíne niekde inde. Proste nerád by som to tu prezentoval, ale my chceme do každého zápasu ideme vyhrať a uvidíme na konci sezóny, na čo to bude stačiť. Takže asi toľko by som tým cieľom povedal. Ale určite je pre nás prvoradý cieľ a jednoznačne je prvá 4. Dobre. Prejdem aj na otázky, ktoré dávali naši fanúšikovia na Facebooku. Taká prvá, taká tradičná, myslím si, pre hráčov. Proti akému brankárovi alebo proti akému tímu sa ti hrá najťažšie, ktorému nevieš dať gól, alebo povedzme, vždy si nervózny, keď proti nemu máš nastúpiť. Je taký nejaký brankár? Neviem. V Extraliga asi nie. Asi nie, ani tým. Nebral by som to tak, proti ktorým som nervóznejší alebo menej nervóznejší. Mňa skôr Ľudek Fabian trápi. Na tréningu mu neviem dať gól. Tam z toho aj v Nových Zámkoch, keď sme spolu hrávali, tam som mal z toho fakt nočné mori. Lebo choďte na zápas tak, že na tréningu neviete dať proste gól. Na psychiku vám to nepomôže. Takže to bolo asi aj v minulosti, aj teraz je to taká nočná mora moja. Tréningová, ale samozrejme v dobrom. Áno. Ďalšia taká otázka bola, skús zostaviť All-Stars tým z hráčov, s ktorými si hrával v Šali. Samozrejme, kľudne zamyslí sa nad tým, hej. Ale teda skús zostaviť celú šesku a plus brankára. V Šali. Ťažká otázka. Nechcel by som, neviem, bolo tu veľa hráčov, veľa super vynikajúcich hráčov a nerád by som niekoho viac vyzdvihol a niekoho zase nespomenul. Je to také ťažké, ale určite musím povedať, že s Marianom Žernovičom sa mi hralo veľmi dobre. Oskarom Masarykom, Ľubomírom Bočkajom, boli tu hráči, ktorí to tu fakt nakopli tým správnym smerom a nerad menujem, takže nechcel by som ďalej spomínať. Jasné, je to na tebe, kľudne. Dobre, skúsme teraz trošku prejsť do takej rozprávky, by som to tak nazval. Keby má Šala, povedzme, neobmedzené možnosti, ktorých 3 hráčov, môžeme povedať tak, že svetového rangu by si vedel predstaviť tu v Šali, aby prišli? Keď aj viacerých, kľudne.
Veľmi ťažká otázka, lebo to je nerád odpovedám, alebo hypoteticky nerád rozprávam, alebo keby bolo, keby nebolo, keby je a tak ďalej. Neviem, určite by som si želal, aby Šala zažila takého hráča, ako je Radoslav Antl napríklad, ktorý na Slovensku sa taký hráč, taký človek, taký kapitán, čo sa týka aj reprezentácií, narodí raz za 100 rokov. To treba povedať, že to je hráč, veľký pán hráč. A potom z tých svetových hviezd neviem, nemám takého adepta, možno nejakého svetového brankára, jak je Anderson, alebo vo Vespreme v spojku, jak je László Nagy. Určite by to okorenilo našu súťaž. A teda, ak nemáš takýto výber, tak určite máš nejakého idola, hej, zo svetových hráčov, nejaké teda tvoj post, ľavé krídlo? Môj post, tam ani nie je na čím rozmýšľať, to je Radoslav Antl, to hlavička, hovorím, to je neskutočný hráčik, neskutočný človek. Pán proste, u mňa top, najväčší hráč. Dobre, Viktor, týmto asi by som skončil dnešnú diskusiu. Ďakujem teda, že si prijal naše pozvanie a dúfam teda, že preklenieme tú krízu, ktorú aktuálne máme, že sa dostaneme opäť na víťaznú vlnu a sezónu zakončíme úspešne. Tak aj, aby ste to ako tým zakončili úspešne, aj ty individuálne, aby si bol so sebou spokojný. Prajem ti všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem.